A tak nás pozývam, poďme si navzájom poslúžiť. Poďme túto slohu, dobrota a milosť zaspievať tomu, kto sedí vedľa teba. To je Žalm 23, to je Dávidov žalm. Každý z nás vymenuje o polnoci, ktoré veci nám chýbajú. Ja ten žalm volám, že schizofrenický. A tu si Dávid vyspevuje, to Pán je môj pastier, nič mi nechýba. A tak vás pozývam, poďme si navzájom tomu, kto je vedľa teba, len zaspievať, že dobrota a milosť budú ťa sprevádzať po všetky dni tvojho života. A budeš bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní. Pripravení? Tí z vás, ktorí nemáte hudobný sluch, spievajte prosím hlasnejšie. Dobre? Náš Boh nie je hudobný kritik. On miluje, keď mu jeho deti spievajú. Pripravení? Ja vidím niektoré také pohľady, že zabudni. OK. Boli sme raz na východe v takom kostole a tiež hovorím, že viete, poďme si spievať. A hore na choruse bol jeden chlap a na druhej strane druhý chlap. A tak pozerám na nich a hovorím, tak v materskej škôlke vedia, čo majú spraviť a hentí dvaja naschvál každý na opačnom konci. A videl som, že pán farár mi niečo naznačuje z prednej lavice, ale nemal som okuliare tak na nose, tak som nevidel, že čo mi naznačuje. A hovorím, a vy dvaja hore, tam to neplatí. V materskej škôlke robíme to, že potom tí, čo to nerobia, idú dopredu. No ten pán farár už mal takú farbu všelijakú, už len prevracal očami, to až potom som videl tie bielka, jak prevraca očami. Hovorím, tak nevidel som, nevadí. Hovorím, tak aj pre vás to platí. A naraz sa ten jeden chlap otočil, ten druhý chlap, to boli takí detkovia už. Prišli ku sebe a začali si spievať dobrota a milosť bude ťa sprevádzať. A to ten pán farár sa otočil a zreval sa na kompletku. Ani si nestihol šnuptychle vyťahnuť. Ja pozerám, že čo sa to deje. A on mi hovorí, ty vôbec neznáš, ty neznáš, čo si zrobil. Hovorím, že to sú dva rody v našej dedine, čo si generácie robia zle. Tam sú aj umrtia chcené. Všetko. Posunutie medzi, ukradnutie veci. Domiešali si, čo si mohli domiešať. A ten kňaz tam plakal vpredu, hovorí, nikdy v živote, ty detkovia. Nikdy v živote by som nebol povedal, že niekedy prídu jeden k druhému. Odchádzali tak, že sa držali za plecia. Rovno do karčmy. Zaliať bolo treba, zahasiť. O 12 rokov neskôr som toho kňaza stretol na inom mieste, to bolo také stretnutie kňazov na východe. A mi hovorí, vieš, čo sa v našej dedine udialo? Od toho dňa, od toho času chvála a Eucharistie, tie dve rodiny si postupne sa navštívili a si navzájom odpúšťali. Mali si čo? Niektorí po 40 rokoch mi prišli na spoveď. Tá dedina začala prekvitať. Doslova, úplne vo všetkom. A tak ťa pozývam, po to zaspievať tomu, kto je vedľa teba. Poď mu len povedať, nech je to ktokoľvek, kto sedí vedľa teba teraz, OK? Povedz, dobrota a milosť budú ťa prenasledovať, budú ťa sprevádzať po všetky dni tvojho života. Lebo to Boh povedal vo svojom slove. A on to aj urobí, lebo je verný. Pripravený? Poďte, skúsime. Doma tiež. Alebo kdekoľvek ste. Dobrota a milosť budú ťa sprevádzať po všetky dni tvojho života. A budeš bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní. Mnoho dní. Dobrota a milosť budú ťa sprevádzať po všetky dni tvojho života. A budeš bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní. Mnoho dní. Pán je tvoj pastier, nič ti nechýba. Pán je tvoj pastier, nič ti nechýba. Zaspievaj mu, zaspievaj jej. Pán je tvoj pastier, nič ti nechýba. Pán je tvoj pastier, nič ti nechýba. Pán je tvoj pastier, nič ti nechýba. A ešte raz. Dobrota a milosť budú ťa sprevádzať po všetky dni tvojho života.
pastier. Pán je tvoj pastier, nič ti nechýba. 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 Ježiš je tvoj pastier. Ježiš je tvoj pastier, nič ti nechýba. Amen. Ježiš je tvoj pastier, nič ti nechýba. Ježiš je tvoj pastier, nič ti nechýba. Ježiš je tvoj pastier, nič ti nechýba. Amen. Ježiš je tvoj pastier, nič ti nechýba. Amen. Ježiš je tvoj pastier, nič ti. Ježiš je tvoj pastier, nič ti nechýba. Amen. A teraz to zvládnem už aj každý sám za seba, že Ježiš je môj. Poďte. Ježiš je môj pastier, nič mi nechýba. Amen. Ježiš je môj pastier, nič mi nechýba. Amen. Amen. Ježiš je môj pastier, nič mi nechýba. Ježiš je môj pastier, nič mi nechýba. Amen. To ty si môj pastier. A keď mám teba, tak všetko ostatné sa mi pridá. To nie tie veci mi chýbajú, to ty mi chýbaš, Pane. A keď teba mám, všetko sa zrazu zoradí na svoje miesto. A všetko nadprirodzeným spôsobom sa začína hýbať a posúvať.